Dobrý podvečer, ja vás vítam na prvom novom stretnutí v novom roku 2009 v našom fóru Koloseum. Predsavzatie tohoto roku je také, že by sme mali venovať v súvislostiach a intenciách Rady Európy otázkam trvalo udržateľného rozvoja na planéte Zem. Dovolte, aby som vás prvé oboznámil s jedným zaujímavým článkom, ktorý som objavil na internete, ktorý má nadpis Ostáva nám 13 rokov, aby sme zachránili Zem. Je to veľmi zaujímavý článok, ktorý hovorí o tom, že podľa utajovanej správy musí ľudstvo do roku 2020 úplne zmeniť kurz. Posledná šanca, okamžité zastavenie všetkých zabijakov klímy. Podľa odborníkov nás čakajú obrovské investície do obnoviteľných zdrojov. Vedci z OSN už vypočítali aj potrebnú sumu, že potrebujeme 12,2 bilióna eur. Táto správa hovorí ďalej o tom, že celé ľudstvo sa hrnie do jednej veľkej katastrofy a toto je správa, ktorú vypracovali odborníci OSN. To znamená, že není to nikoho názor osobne jednotlivca a preto musíme túto správu považovať za dôveryhodnú. V správe sa hovorí aj o takých 10 krokov, ktoré by mali viesť k záchrane tejto planéty Zem. Prvý krok je začať využívať obnoviteľné zdroje energie, napríklad slnko, vietor. Druhý krok, potrebujeme viac jadrových elektrární. Tretí krok, auta musia byť menšie a ľahšie. Biopaliva alebo zmiešané pohonné látky musia nahradiť benzín. Štvrtý krok, domy a byty musia mať tepelnú izoláciu. Emisia CO2 tak klesne o 10%. Piatý krok, celosvetové obmedziť lietanie lietadlami. Šiestý krok. Redukcia metánových plynov pri chove dobytka, to znamená jesť menej mäsa. Siedmy krok. Skladovanie CO2 pod zemou. Osmý krok. Viac využívať hromadnú dopravu, obmedziť jazdu autami. Deviatý krok. Vypínať elektrické spotrebiče, to znamená žiadny pohotovostný režim. A 10. krok, v rozvojových krajinách obmedziť hnojenie, podporovať pestovanie bioplodí. A na túto tému vás poprosím, aby si každý pripravil vždycky diskuzný príspevok vo svojom obore, samozrejme, v čom sa cítite byť najsilnejší a rozvinieme túto tému, čiže hlavný vyšší princíp Európy je trvalo udržateľný rozvoj. Je to základná myšlienka, ktorá by mala znieť tento rok. Danka nám povie trošku bližšie o tom. Ja len spomeniem, že to má 3 také hlavné body. Je to sociálna reforma, environmentálna reforma a ekonomická reforma. Toto nás čaká, aby sme zachránili planétu Zem. Ja by som sa chcela prihovoriť alebo pripojiť k tejto diskusii ohľadom vlastne tej našej hlavnej témy, ktorou je trvalo udržateľný rozvoj alebo udržateľný rozvoj, čo je v podstate, čo tvorí v podstate takú hlavný cieľ Európskej únie. Ja si to aspoň myslím osobne, že je to tak. Pretože v súčasnosti prebieha na svete, alebo by mala prebehnúť, a keď neprebehne, tak určite behom pár rokov bude musieť prebehnúť, pretože situácia na svete donúti ľudstvo, aby sa ľudstvo začalo touto témou zaoberať. A totiž to by mala prebehnúť taká podobná revolúcia, podľa mňa, ako bola revolúcia priemyselná, ktorá síce mala oveľa väčší časový priestor na svoj priebeh, ako bude mať táto revolúcia, ktorá teraz bude musieť prebehnúť, a to je prechod ľudskej civilizácie z neudržateľného rozvoja na udržateľný rozvoj. Pretože podľa všetkého, podľa rôznych vízií, rôznych
odborných kruhov sveta to vyzerá tak, že už ľudstvo nemá toľko času. Nemá už toľko času, ako predtým ľudstvo malo čas na priemyselnú revolúciu, ktorá trvala 3 až 4 storočia. Vyzerá to tak, že v priebehu tohto storočia, keď sa nezobudíme, tak naozaj budú tie predpovede reálne, že hrozí nám zánik. A nad týmto sa zamysleli odborníci v Európskej únii a vypracovali takú agendu o udržateľnom rozvoji. My sa tomu venujeme už druhý rok a zisťujeme, že je strašne potrebná v tejto oblasti osveta a výchova všetkých nás, výchova v rodinách, mladých ľudí, pretože bez angažovanosti každého jednotlivca v spoločnosti toto sa jednoducho nedá presadiť. Pretože všeobecne sa hovorí, že trvalo udržateľný rozvoj má také 3 dimenzie. Prvou dimenziou je tá ekonomická, to je o tom trhu, to sú aspekty okolo trhu. Druhá dimenzia je environmentálna a tretia tiež strašne dôležitá. A tretia dimenzia je sociálna. A tieto všetky 3 dimenzie spolu strašne súvisia a nedajú sa oddeliť. A nedá sa to spraviť zhora. Totižto toto je taká revolúcia, ktorá musí prebehnúť v mysliach ľudí. Bez zmeny životného štýlu, bez zmeny myslenia ľudí sa to nedá uskutočniť. Pretože ja si myslím, že tá zmena životného štýlu súvisí preto aj so zmenou myslenia, lebo ľudia musia pochopiť, že, a všetci ľudia, to je to strašne ťažké, že bez zmeny filozofie k spotrebe, do zmeny k šetreniu, k neplytvaniu, je strašne potrebná osveta a vzdelávanie nás všetkých. Chcela som sa dostať k tomu, cez to, že všetci sa musíme zapojiť, že existuje v Európe taká aktivita, volá sa to, že ekologické mestá aktivita a k tejto aktivite by som chcela ja vyzvať Bratislavčanov, jednotlivcov, mladých ľudí, rodiny, aby sa zapojili do takej aktivity, ktorá by mala smerovať k vytvoreniu akéhosi takého ekologického hnutia pod pracovným názvom Ekologické mesto Bratislava. Tak, chcel by som k tomu toľko povedať, že budúcnosť jadrových elektrární je podľa mojej mienky na mieste, ale fakt je ten, že by sa mal urýchliť vývoj fúznych reaktorov, ktoré nespôsobujú odpad a vlastne nespôsobujú vlastne ohrozenie životného prostredia. Vo svete existuje asi 5 takých článkov, ktoré budujú teda tie fúzne reaktory, ale výsledky není možno očakávať rýchle. Ale problém energetiky spočíva aj v čomsi inom. V roku 1950, teda v polovici minulého storočia, žilo na planéte asi 2 miliardy obyvateľov a spotreba a reprodukcia prírodných zdrojov, tu sa počítajú do toho všetky potraviny, drevo, voda, aj tie energetické zdroje, aj pre materiálnu výrobu zdroje. Tak tá spotreba bola vyrovnaná s tým, čo teda tie obnoviteľné zdroje boli vyrovnané s tým, čo mohla reprodukovať príroda. Lenže v roku 2000, teda na začiatku 3. tisícročia, už žilo na planéte 3,5 krát viacej obyvateľov. To znamená, že nároky na energie 3,5 krát vzrástli, nároky na iné produkty 3,5 krát vzrástli a dočítal som sa v jednej knižke profesora Telgešila, že v roku 2010 sa vyrovnáva produkcia potravín a zrastom obyvateľstva. Čiže keď obyvateľstvo bude rásť, tak už bude nedostatok potravín.
To je treba s tým ako počítať. No a pokiaľ ide o tú budúcnosť, o to zachovanie, bych povedal, civilizácie, ja si myslím, že to je záležitosť veľmi ožehavá a veľmi aktuálna, pretože skutočne hrozí zánik civilizácie. Ak ľudstvo neprekročí k tomu, aby sa vrátila tá obnoviteľnosť spotreby a reprodukcie prírodných zdrojov, pri raste obyvateľstva jednoznačne to speje k zániku, lebo bude nedostatok. No dneska sa napríklad už prejavuje nedostatok potravinách. Už sú desiatky miliónov ľudí, ktorí hľadujú. 20% ľudí nemá prístup k pitnej vode. A také záležitosti. Ale hlavný problém spočíva v tom, že ten súčasný kapitalistický systém už ako nevyhovuje, pretože on vlastne toto všetko spôsobil. Keby neexistoval maximálny zisk, tak sa nebudú čerpať prírodné zdroje, nebude sa rozširovať obyvateľstvo, lebo obyvateľstvo sa rozširuje vtedy, keď má na podmienky. Ale tie podmienky, to sú veľmi zložitá vec. No, chcel by som ešte povedať toľko. Viete, že na svete je súčasná situácia toho kapitalistického systému taká, že 12% svetovej populácie ovláda 96% svetového bohatstva. 3% svetovej populácie ovláda 50% svetového bohatstva. A čím je to možné? Je to možné len tým, že pri výrobe vznikala nadhodnota, tá sa proste nejakým spôsobom kumulovala v tých rukách tých, ktorí ovládali výrobné zdroje. No a proste aj ten raz bohatstvo je s tým tomu prispôsobený. No ja si myslím ešte takáto vec, že pokiaľ ide o ten vznik kríz, finančná, hospodárska, recesia, že to je úplne zákonité, pretože neexistuje systém, ktorý by dovoloval, aby vznikal virtuálny kapitál oproti reálnemu kapitálu. A ten virtuálny kapitál, to je ten maximálny zisk, vznik všelijakých tých aktivít, ktoré sú vo finančnom systéme. A zakiaľ toto nebude odstránené, tak tie krízy budú vznikať. Bude sa to proste stále viacej odrážať negatívne na živote ľudí. Ja by som chcel povedať, pridať diskusný príspevok ohľadom toho, čo je v dnešnom čase aktuálne, že z hľadiska toho problému, že je nedostatok plynu, zemného plynu. No, zemný plyn je veľmi dôležitá strategická surovina a bez nej vlastne nemôže fungovať skoro nič. Stali sme sa toho svedkami, keďže teraz, keď sa zastavila dodávka zemného plynu, nemôžu vyrábať elektrárne elektrinu a je vlastne toho dôkazom, že v neskoršom čase, presne ako zemný plyn, tak aj ropa, keď sa raz minú tieto suroviny, tak vlastne nastane úplný kolaps celej spoločnosti. Lebo teraz tie elektrárne, keby táto kríza pretrvala dlhšie než mesiac, tak by možno nebolo dostatok elektrického prúdu a tiež by nemohli v domácnostiach kúriť. A takisto je to aj s ropou. V jednom francúzskom dokumente bolo povedané, že
že tie americké spoločnosti, ktoré ovládajú celý všetky ropné ložiska na Strednom východe, zistili, že majú zásoby ropy len na 6 rokov. Že na dlhšie nemajú tie zásoby ropy. A ropa je spoločne so zbraňami a autami je vlastne základom celého ekonomického systému na celom svete. Keby nebolo ropy, tak by sa zrútila celý trh, ako bolo napríklad krach burzy na Wall Street v roku 1929. Tak keď nebude jedného dňa príde taká situácia, že povedia, že nemáme ropu. A to bude deň, keď sa všetko zrúti, lebo bez ropy nebude sa vyrábať elektrina, nikto nepôjde autom, celá doprava ohľadom dopravy, doprava žiadna nebude, lebo a keď sa tak stane, tak aj celá ekonomika sa zrúti a môže sa aj stať, ale to je už trošku také fantasmagorické, že ako v roku 1929 bola krach burzy, hneď 10 rokov na to a hlavne tou príčinou bola druhá svetová vojna. A keď tieto strategické suroviny sa minú a raz sa minú, lebo ani ropy, ani zemného plynu nie je nadostať, tak môže dojsť k občianskym vojnám na celom svete. A malo by sa tomu radikálne zabrániť tým, že sa musia nájsť úplne nové alternatívne zdroje energie. Ľudia, ale hlavne školy, lebo mladých ľuďov je treba povzbudiť proste ich cítenie k prírode. Starých ľudí to už neprevychováte. Ale mladí ľudia to áno. Ale aby sa to tak stalo, museli by byť asi aj nejaké metodické návody v tých školách. To je jedna vec. A druhá vec, aj v spoločnosti by bolo treba. V televízii by sa mali tie programy... To je osveta. To je strašné. Upriamiť na tieto záležitosti, pretože tie sú proste veľmi dôležité. A keď televízia proste bude produkovať niečo, čo vlastne nie je možno poriadne vnímať a poriadne hodnotiť, tak je to zlé. Lenže kto tej televízii to urobí? Musí byť tlak. Musí byť tlak. A ten tlak by mal byť od štátu. Aj od občanov. Od štátu by mal by proste zabezpečiť, aby televízia mala povinnosť. No, pán Klockner hovoril o tom, že by bolo treba zapojiť nejak televíziu a že by bolo treba nejaké tie osnovy spraviť. Tak ja chcem len dodať, že osnovy existujú, pretože táto brožúrka, to je brožúrka Európskej únie, ktorá hovorí presne, aj jej názov je Udržateľný rozvoj, základná rozvojová paradigma 21. storočia. A je to veľmi zaujímavý materiál, ktorý vypracovala Európska únia a z ktorého je cítiť, že Európa má veľký záujem, aby sa trvalo udržateľný rozvoj stal hlavnou témou. A to, čo Danka povedala, tak to je tiež jedna veľká pravda a treba si len prečítať určité pasáže z tejto brožúrky Európskej únie, aby nám všetkým bolo jasné, že my si to nevymýšľame, že to není náš nejaký proste samolúby cieľ sa tomu venovať, ale že je to
dimenzia, ktorú podporuje Európska únia. Ja prečítam len krátko, len niekoľko vied z tejto brožúrky, aby nám bolo jasné, o čo ide. Transformácia ľudskej spoločnosti z neudržateľného na udržateľný rozvoj sa stáva historickým medzníkom v rozvoji našej civilizácie. Tento prechod môžeme porovnávať s neolitickou, poľnohospodárskou alebo priemyselnou revolúciou. To je to, čo tu Danka naznačila. Základná myšlienka, udržateľný rozvoj reprezentuje nový smer rozvoja ľudskej civilizácie v 21. storočí, akceptoval na konferencii OSN o životnom prostredí a rozvoji. To znamená na samite v Rio de Janeiro v roku 1992 ešte, a na konferencii sa zúčastnilo všetkých členských zástupcov 178 krajín OSN. Táto brožúrka nám ďalej hovorí o presných metodických postupov, ako by mala táto agenda 21 sa rozvíjať. Sú tu rôzne sekcie, ktoré by sa mali starať o ten sociálny rozmer, o rozmer ekonomický a o rozmer environmentálny. A tu treba len povedať, že stratégia udržateľného rozvoja v Európskej únie je stratégiou nás všetkých, pretože my, keď sa do toho nezapojíme, tak tie ďalšie generácie skutočne nám nebudú tlieskať, pretože budú mať veľké problémy. Ja by som môžem dodať k tomu, že nie je to neuskutočniteľná utópia, pretože máme pozitívne zdroje z Európy. Napríklad náš sused, veľmi nemusíme ísť ďaleko, náš sused Rakúsko je takým pozitívnym vzorom rozvoja, trvalo udržateľného rozvoja, a je aplikácie tohto rozvoja v mestách, napríklad veľmi takým významným vzorom pre nás by mohlo byť mesto Graz, kde tie ekologické aktivity sú na veľmi vysokej úrovni. A okrem toho nie len Rakúsko, ale Nórsko, Švédsko, Fínsko sú veľmi významnými krajinami, kde sa uplatňuje trvalo udržateľný rozvoj. Ja by som sa zamyslel nad tými 3 bodmi, lebo to je veľmi zaujímavé na tom, že vychádza to z rozumu Európskej únie, nie z rozumu nejakého jednotlivca. Že tu treba zmeniť sociálny rozmer, ekonomický model a iný pohľad v rámci environmentálneho nazerania sa na svet. To je veľmi závažná vec a ja by som sa teraz len v krátkosti zmienil o tom sociálnom rozmere. Environmentálny rozmer pán Klockner vie oveľa viacej vysvetliť než ja. Ekonomický model moc neviem, ale ten sociálny rozmer vidím hlavne v tom, že by sa mali striktne dodržiavať základné ľudské práva a striktne dodržiavať Európsky dohovor o ochrane ľudských práv. Tu si myslím, vážený, že tu je základ všetkého, celého úspechu tejto záchrany zeme, pretože odtiaľ pochádza veškeré zlo. Zoberme si len jeden príklad. Keď sa porušujú ľudské práva tým, že jeden občan sa povyšuje nad druhým občanom, ukradne mu jeho ekonomické ideály, ukradne mu jeho prácu, vykoristuje ho na to, aby ten jeden občan zbohatol a plitval veškerými prostriedkami, tak vlastne tento občan nič iné nerobí, len porušuje práva týchto druhých. A ako náhle my začneme dodržiavať a rešpektovať vzájomne ľudské práva, nemôže vzniknúť tento bohatý občan, ktorý je nadmerne bohatý. A to je základ, inak sa nepohneme. Podľa mňa sa nepohneme, pokiaľ nezačneme striktne dodržiavať dohovor o ochrane ľudských právach, a myslím si, že Európska únia ho nie nadarmo vymyslela. No, že ja chcem trošku ísť dozadu, že keď pán Klockner hovoril o tej televízii, tak som si vlastne spomenul na to, že je veľmi dôležité, aby to začalo od tých detí, lebo
keď sú ľudia ešte v detstve, tak si vytvárajú svoj charakter. A ten si už v priebehu dospelosti nikdy nezmenia, že ako rodičia vychovajú toho dieťa, tak také bude po celý život. A vlastne na tomto aj je dôležité, že aby sa tie deti nevychovávali k zlému životu, lebo aj tá televízia ich učí k tomu, aby boli zlí a konali v neprospech iných. A práve tá televízia ovplyvňuje ich myslenie, vytvára ich charakter a určuje tým aj ich osud. A to je všetko. Ja si myslím, že je to veľmi správne, ale domnievam sa, že to, čo je v tejto publikácii, je premyslené, ale to treba previesť do praxe. Ale domnievam sa, že tá prax by mala začať v školách. A to by sa malo nejako uzákoniť v tej Európskej únie, aby sa to preniklo, do školstva. Ja nehovorím, že to budú výsledky hneď, ale dlhodobé budú. Pokiaľ ide o tú televíziu, tak si myslím, že tam môže ovplyvniť môže ich dospelých, ale keď tie deti prídu s nejakými svojimi podnetmi, ktoré boli navodené tým, čo sa v škole učia o tom trvalo udržateľnom rozvoji, tak môžu vplyvniť aj rodičov. Ja by som chcela poukázať na Európsky rok 2009, ktorý je rokom za práva detí.